vždy, keď sa porovnáva, že, alebo sa tak zvoláva, že ako sa mi teraz ľudia zle, tak sa to porovnáva so socializmom a sa spomína, ako sa konosalbilo, že ako bolo tedy dobré. Ale takisto aj mladým ľuďom to vyčítajú, že nemajú s tým osobnú skúsenosť, ale tu stačí porovnanie iba pár čísel, ktoré sa nedá oklamať. A to, že v roku 89, keď padal bývalý režim, sme nastúpili na usporiadanie demokratické a kapitalistické, tak v porovnaní s okolitými štátmi, pričom jediná asi kapitalistická krajina naša susedná bola Rakúsko, tak to po druhej svetovej vojne bolo vybombardované a bolo na polovičnej hospodárskej úrovni ako Československo. A po 40 rokoch socializmu bolo Československo na 10% úrovne HDP, tedy tedajšieho Rakúska. Ako náhle sme prešli na nový režim a rozumná politika spôsobili to, že takisto aj vstup do Európskej únie určite aj do NATO dopomohli k tomu, že sme začali ten západ dobiehať a porovnanie s tým Rakúskom, teraz už sme na úrovni asi 60% tamšieho HDP.